Nemyslím na nič iné, iba na Turnu. Máte o nej nejaké informácie? Polícia to práve vyšetruje. Mamička mi veľmi chýba. Melek, nemôžem ťa nikomu dať. Nedám ťa, Melek, nikomu ťa nedám. Ja som tvoja mama. Dôležité je, aby si sa odtiaľto rýchlo dostala, dcerka. Zeynep Gunešová, máš návštevu. Mami? Matky a céry. Dnes o 21:30 na Doma a už teraz na vojo.sk.